na tričku. Tým, čo mám v ruke, vyzerá neznačne. No, poďme. Sacia strana, na koši, Erik Renák, DAZ Bora, ruky potlesk. Zároveň na nalievaní Tomáš Strnka, DAZ Bora, samozrejme, nebudeme deliť dvojice. Na stroji DAZ Doština. Už sa pripravujeme na náš program. Lukáš Galánek, ruky potlesk. Na prvom prúde Tomáš Kuchta, DAZ Bora. Na rozdeľovači Vladimír Prekop, DAZ Bora. Na ľavom prúde Martin Behro, DAZ Bora. No a na Bčka Jožko Vajs, Turčiansky Haj. Takže ešte raz veľký potlesk, chalanov pozbudíme. Strojník, nech sa páči, pripraviť si na radie. Poďme si pozrieť aktuálne to najlepšie, čo Slovensko-Moravská hasičská liga v tomto roku ponúka v mužskej kategórii. Takže ešte takzvaná ušná pauza, ja na chvíľku zlobnem a občerstvite, doplňte si kutiny a 15:30 približne možno to skôr, než večerka. Pekne, ľudí, hlavne. All-Star Ziver mužov úplne nádherná. Tomu sa hovorí naozaj, že All-Star Ziver mužov 13:55 výsledný čas napravo, rýchlejší ľavý 13:18. Ja si myslím, že niečo dodať. Len veľký klobúk dole. No a potlesk si samozrejme zastaviť.